Milí priatelia, Michal Hudák. Spojilo ich štúdium v Kyjeve, no dnes sa jeden venuje divadlu v Barcelone. Jurij Michajličenko. To roky som ťa nevidel. Druhý herectvu doma na Slovensku. My sme dokonca potom neskôr spolu mali aj byt, sme spolu žili v jednom byte. Aj počkaj, Mišo, nemusíš za všetko. Na tanku som ja oslobodil Prahu a vy ste ten tank namaľovali na ružovo. Michal Hudák. 27. júna. A on sa tak pozval a hovorí, nie, ja som narodený 27. júna. Uvidíte v novej premiérovej časti show Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.